Malá úvaha na dnes. Veľakrát sa divíme, prečo, dajme tomu možno, že aj ľudia okolo nás, alebo my sami, stále ešte cítime, že není to ono. Že nech robíme čokoľvek, tak furt to nejako není ono. Furt sa nejako cítime divne. Furt na to nevieme prísť. A chodíme možno na semináre, niektorí chodia na terapie, niektorí pátrajú, hľadajú, rozprávajú sa, ale stále tam ako keby niečo chýba. Rôzne, či už spirituálne učenia alebo nejaké filozofické smery sú veľakrát veľmi pre človeka trošku metúce a metúho, pretože raz si niekto povie tak a potom druhýkrát zase onak. Nechaj veci plynúť len tak, potom zrazu ti je povedané, že predsa ale sa zodvihni a musíš konať. A človek, keď sa vlastne zbadá, že mu v živote niečo ako keby chýba, alebo proste, že nemá vzťahy také, ako by chcel mať, alebo nemá nejakú cestu, nevie, čo má robiť, alebo sa mu furt dookola dejú tie isté veci, tak začne proste postupne pátrať, možno, že chce, alebo nie je spokojný napríklad so svojím telom, tak začne robiť nejaké veci, niekde sa chce pohnúť. Keď vstúpite do toho priestoru, tak to začne byť, ako keby ste vstúpili do bludiska informácií. A vyznať sa v nich je niekedy veľmi ťažké. A ak ste aj vy naskočili na túto ako keby duchovnú cestu, alebo cestu sebarozvoja, alebo celkovo zvedomovania sa, a ste natoľko odvážni, že ste sa pustili do toho, tak sa vám určite veľakrát stalo, že ste ako keby narazili na nejaké také slepé miesta a zrazu neviete sa pohnúť, pretože máte toľko informácií a tie informácie sú veľakrát neskutočne protikladné. To, čo vám pomáhalo možno včera, zistíte, že zrazu, keď ste sa dozvedeli novú informáciu, tak vám to už zase teraz nejako nesedí a s tou novou informáciou, ktorú ste sa dozvedeli, a už je to celé také ako trošku zamotané a neviete, že čo máte teda nasledovať a čo máte robiť. Stalo sa vám to možno? Tá fáza toho je úplne prirodzená a normálna. A to sa stane úplne každému. Pretože ako náhle začnete odlupovať tie vrstvy cibuly zo seba, zistíte, že na každej úrovni s vami budú rezonovať iné veci a niekedy budú aj protikladné. Pretože tak je to dané. Pretože neexistuje jeden univerzálny kľúč. Neexistuje jedna univerzálna pravda. No je, ale tu ľudia väčšinou nie sú schopní ani prijať, pretože všetko je oveľa jednoduchšie, ako sa zdá, ale s tým má veľa ľudí problém, to prijať, tú jednoduchosť. A by som povedal, že to nie je ani problém ľudí, ale skôr problém našej mysle, ktorá si to veľmi rada chce skomplikovať všetko vždycky, pretože vlastne to je úloha a to je niečo, čo ju živí. Nachádzanie problémov a potom ponúkanie riešení. A to môže robiť do nekonečna. No dobre, ale teraz poďme možno, že trošku zrozumiteľnejšie ak veci. Prečo sa teda nám niektorým ako keby, alebo ľudí okolo seba, tak môžete vnímať, nedarí ten ako keby pocit takej spokojnosti alebo šťastia? Bude to mať veľa dôvodov, ale keď pôjdeme ku samotnému tiež koreňu a vlastne to je ako keby taký návod, kde sa dá začať, keď už neviete a cítite sa stratení. Veľmi múdre položiť si jednu otázku. Kde sa cítim doma? A nemyslím tým dom, byt, auto, planétu. Myslím tým tento priestor, kde po väčšinu svojho času prebývam. Prebývam v pokoji, v harmónii, v kľude, alebo v neustálej nervozite. A v tom, že keď si sadnem, tak mám pocit, že nevydržím sedieť 5 minút v kľude, pretože niečo vnútri ma ťahá, niečo možno, že robiť, alebo nad niečím rozmýšľať, alebo konať, alebo mám potrebu sa s niekým hádať furt. Neustále vytvárať nejakú drámu, aby sa niečo dialo. Alebo ako náhle zostanem so sebou chvíľku v tichu, tak mám veľké nutkanie. Zobrať si fľašku a dať si toho panáka. Alebo si ubaliť to brčko. Alebo len tak sedím a myslím, že chcem si dať tú čokoládu. Tam je veľakrát vaša nápoveda. Takže tam je váš domov. A je to veľmi ľahké zistiť, kde ste doma. No a ja som bola dlhé roky doma v pocite úplného chaosu. V pocite vnútorného napätia, ako keby očakávania, že niečo zlé sa možno, že stane, až nervozity spojené s pocitom nespokojnosti, nenaplnenosti a nutkavého niečoho, naplnenia nejakej prázdnoty. A bola som aj na miestach napríklad, ktoré boli veľmi krásne, nejaký výlet alebo tak, to sa ešte dialo s mojím ex-partnerom, kedy hoci kde som bola, tak som sa necítila, že som dobre, že som asi nejakej zlej adrese. Ten pocit by sa dal nazvať ako keby, že sem nepatrím na to miesto, nepatrím tam, kde som. Toto sa so mňou vlieklo neskutočne dlho. Tento pocit taký, tu nie som doma.
A samozrejme, keď som začala chodiť s mojím terajším mužom, tak som si ten istý pocit vliekla aj do nášho vzťahu. A tak sa kľudne aj stalo, že keď sme išli na nádherné miesta tu v Anglicku, a ja som si uvedomovala, že sa nemôžem cítiť dobre. Že tam v pozadí bolo niečo, čo mi non-stop nahlodávalo ten nejaký kľud alebo šťastie, ktoré dovtedy som ani len nepoznala. Len som vedela, že tam niekde je tá možnosť toho, ale v tom období mi to ani nenapadlo. Ja som len pociťovala to nešťastie a uväznenie v mojej vlastnej mysli. A bolo to takto dlhé roky. A potom som si veľakrát vyčítala, že som vlastne bola na takých možných krásnych miestach, ale ja som si uvedomila, že ja tam ani vlastne nie som úplne prítomná. Koľkým z vás sa možno stalo, alebo deje ešte doteraz, že dajme tomu ste aj so svojimi deťmi, všetko je v poriadku, ako nedejú sa nejaké hrozné veci, alebo ste so svojou rodinou, alebo ja neviem, s priateľmi niekde a vy vnútorne cítite, že ako je to navonok, to všetko je OK, fajn, ale vy sa cítite, ako keby ste neboli úplne prítomní. Že ste ako keby niekde zaseknutí a nemôžete sa cítiť ako keby uvoľnení v tom priestore a úplne si to užiť. Pretože vás stále niečo nahlodáva, pretože vám stále príde nejaká myšlienka. Od toho sa to všetko bude odohrávať. Od toho pocitu, s ktorým sa identifikujeme, kde sme doma, tak ten bude generovať a určovať to, ako sa máme, ako sa cítime. A niekomu stačí si to len uvedomiť. Niekto nad tým nemusí len pracovať, ale len si to tak zľazu akože zvedomí a že Ježišmária, že prečo, akože na čo by som akože bola v tomto furt napätí, nejaké nespokojnosti. Však veď je to iná možnosť, nie? Veď dá sa cítiť aj inak, lepšie, uvoľnenejšie. A vklzne do toho s úplnou ľahkosťou a zrazu tam prebýva v tom novom domove. Ale mnohým ľuďom to takto ľahko nejde, pretože sú tam tie vnútorné presvedčenia, sú tam tie bloky, je tam veľa toho, čo ešte nebolo vypovedané a človek, aj keby chcel preskočiť do toho vnútorného kľudu a pokoja, dá sa to ako nasimulovať, ale pochopí, že ten pocit není stály, že vlastne mu to trvá strašne sa tam dostať do toho pocitu, pretože to nie je naturálne, pretože občas sa nedá jednoducho preskočiť. To je tak, ako keď je niekto chorý momentálne. A ja vám môžem povedať, a je to skutočne možné a je na to veľa dôkazov. Sama mám také dôkazy, kedy si stačí len skutočne povedať, že všetko je so mňou v poriadku a som zdravá a ono sa to skutočne tak udeje. Ale u mnohých ľudí to také ľahké nebude. A to je len z jednoduchého dôvodu, pretože tam chýba viera. Je tam myseľ, ktorá vytvorila štruktúru, ako to má byť a ako to má prebiehať. Takže niekto môže zažiť spontánne vyliečenie, pretože je ochotný pustiť vzorce a to, že sa to nedá. No a niekto musí nasledovať kroky, pretože myseľ mu to tak povedala. Ak ja som presvedčená, že musím robiť určité kroky, aby, dajme tomu, som vyzdravela, tak nemám na výber, musím ich robiť, pretože pre mňa nebude možné to, aby som skočila priamo do zdravia. Pretože ak som si ja definovala, že niečo sa musí diať nejakým spôsobom, musí to byť ťažké, musí to byť zložité, no tak to bude ťažké a bude to zložité. Potom sa akože dopracujem do toho konečného výsledku, ktorý v konečnom dôsledku bude pre mňa aj pozitívny, len som si zvolila takúto cestu. Jedného dňa sa mi stalo, že som sa sama nejak samovolne presunula. Neviem, ako sa to stalo, prečo sa to stalo, ale stalo sa to. Presunula som sa do toho priestoru nového domova, ktorý by sa dal opísať ako len čistý pokoj a kľud. Priestor absolútnej harmónie. Také, že môžem sedieť na sofe, myšlienky tam nie sú, môžem sa len pozerať von oknom a všetko je dokonale také, aké je. Ale není to žiadny extatický pocit. Není to žiadna eufória. Není to nič špeciálne. Není to nič výnimočné. Nie je to niečo, čo sa v tom stave naturálne. Len je to tu. A to sa nedá zdieľať. To není nič, čo by to bolo zaujímavé pre mysel, pretože tam sa ako keby v tom priestore nejako moc nič nedieje, ale paradoxne sa tam deje všetko. A zvonku sa to môže zdať iným mysliam ako pocit prázdnoty, niekomu ako pocit absolútnej slobody, niekomu ako pocit absolútnej nudy, alebo nejakej apatie. Mnohí z vás už ten pocit majú v sebe. A myslím si, že sa viac a viac do neho dostávajú.
a naturálne ani nič preto, čo by ste preto mohli urobiť, to len tak jednoducho sa stane. Pre niektorých rýchlejšie, pre niektorých pomalšie. No a to je pocit, kedy tam není čo. To je pocit, že môžeme len spolu sedieť ani nič hovoriť, pretože nič nie je nutné hovoriť. Všetko tu už je. A len byť v tom pocite. Len byť v tom pocite, ktorý sa absolútne môže zdať ako absolútnou prázdnotou a nudou. Ale pritom je tam všetko. Veľa z vás, ktorí zažívajú tento pocit. Máte také, možno, že zmiešané niekedy pocity, keď ste, dajme tomu, s ľuďmi, ktorí majú non-stop potrebu, tie mysle majú non-stop potrebu niečo produkovať, non-stop hovoriť, non-stop opisovať, nezastavia sa, non-stop sa sťažovať na politiku, na počasie, na svoje zdravotné problémy, na to, čo sa stalo tam, hentam, čo povedala suseda, čo povedala hentá. No a mne sa to deje takto teraz, akože teda Mirke sa to deje a tak len sedím a pozerám a vnímam to všetko, čo sa deje a nechce sa mi do toho ani zapájať. Nie z rezignácie, ani z toho, že šmária, toto už nechcem riešiť, ale len, že ako na čo? Občas sa mysel možno trošku zachytí, chce sa zachytiť a chce sa tam ešte trošku pošmátrať a zapojí sa do nejakých konverzácií, len aby reč nestála, ale potom sa ako keby znovu chcem vrátiť do toho kľudu, pretože v priestoroch mysle tam není čas, tam není priestor na kľud. Tam sa nikdy ku tomu nikto nedostane. A opäť toto video nie je určené pre každého, je len pre toho, kto s tým momentálne teraz možno práve rezonuje. Že sa cíti, ako keby alebo strháva svoju pozornosť dovnútra a nezapája sa a nemá už ani potrebu zapájať sa veľmi do tých vonkajších treníc. A nechce sa mu furt riešiť dookola to isté s ľuďmi. Je len rád sám so sebou. V kľude, v tichu. Len tak a nič sa nedeje. Nemusí ani nič robiť špeciálne. Nevyhľadáva spoločnosť. Nechce sa zapájať do nejakých konverzácií, niečo riešiť. Chce len byť sám v kľude. Sám so sebou. A tak preto tí z vás, ktorí to cítia tak, doprajte si to. Doprajte si ten čas so sebou. O nič neprídete, nestratíte ľudí okolo vás. Tí, ktorí tam majú byť, zostanú. Tí, ktorí budú z vás možno, že sklamaní, že niečo sa s vami deje, že ste nejaký divný, že sa nechcete s nimi rozprávať, možno zmenia na vás svoj názor a pôjdu inde, kde budú chcieť riešiť nejaké veci. Tá fáza pre niekoho môže byť trošku strašidelná, pretože mysel vás začne napádať a strašiť, začne sa vyplavovať niečo vo vás, čo vám bude hovoriť, že nemôžete si dovoliť proste len takto akože tu byť a nič nerobiť, alebo dajme tomu, že predsa musíte komunikovať a udržiavať tie kontakty s tými ľuďmi, inak akože zaniknú, inak zostanete sami, veď predsa akože sa musí niečo robiť, musí sa niečo nasledovať, musíme sa nejako vyvíjať. A ja vám vravím, ustojte ten tlak, doprajte si pokoj, doprajte si kľud, doprajte si konečne zažiť ten pocit domova, po ktorom ste tak neskutočne dlho túžili. A bude veľa vecí, ktoré sa vám budú snažiť vám ten pocit zničiť, odobrať. Ale to je len ilúzia. Božstvo vo vás je už prebudené. Vy ste jeho súčasťou. Všetko máte tu a teraz. Nie kam sa ponáhľať, nie čo robiť, nie kde smerovať. Není po čom prahnúť. Toto, čo je už tu, to je ono. Nikde sa nepresúvame, ku ničomu nesmerujeme. To, čo sme hľadali, je celý čas tu. Tak teda, vítaj doma, milá duša.